To je Greenman a z ďalšieho videa. Intro! Tak. Intro sa skončilo. Ja som Greenman. Tady Greenman. Greenman. Tak. Práve tu robím video na notebooku. Rábam to. Je to video vo videu. Jak mi písal? Tak spravím už video cez Camtasia Studio 8. Ja každé, čo mám hore, tam na mojom novom kanáli, to je všetko z Camtasia Studio 8 spravené. Neviem už. V jednom videu vlog 10 je v popise môj nový kanál, tak ho dávame do tohto popisu. Pesničku. Takže ja sa s vami lúčim. Lajkujte, komentujte a odbierajte. Pri niektorých videách sa aj greenujte. Outro.